Fuj, smrad tu je dobrý. Dobre, mýkaj očama, no, pekný si. Ďalšie dvere. Takže toto je v podstate, dá sa povedať, že taká vstupná hala do tejto hájovne. A sa kúkajte, koľko tu je netopíru. Dúfam, že mi nevlačí nejaký do hlavy. Musíme tu ísť opatrne, lebo tu je zakrytá jama. No, fuj, smrad tu je dobrý. No a cez tieto dvere vchádzame vlastne do tejto hlavnej časti, kde vidíme, je tu nejaký stolík, nejaká lavica, stôl, samozrejme zamržované okna a tu sú nejaké madrace, samozrejme už sú tam aj myšačince a tu máme takéto schodíky tu na ešte do jednej miestnosti, akurát nevieme, na čo toto slúžilo, táto miestnosť. To by sme o tom dlho polemizovali. No a takto to tu vyzerá. Toto je tá hlavná prvá časť tejto budovy. No a ako vidíme, netopírka máme aj tu jedného. Krasavca. Áno, dobre, mýkaj očama, no, pekný si. No a my pokračujeme do ďalšej časti tejto opustenej bývalej hájovne. No, tu sme z tejto bočnej strany. Je to tu dosť zarastené. Kúkame, sama žihlava. Musel som si dať náhradné oči ešte. Takže tu máme túto miestnosť, to ani nevieme, na čo to slúžilo. Či to bylo nejaké odkladové miesto na zemáky alebo niečo také. Takže kúkneme sem. V podstate fíha, jaký veľký pavúk. Ale hodot. Komáre. Neznesem pavúky. Fuj. No, ale tento je dosť veľký. Ten netopír už tady není, ten už asi odletel preč. Minulý rok išiel asi na dovolenku do Egypta. Dobre, takže toto čudo prede mnou, to je môj syn David. No, hýbaj dopredu. To keď do táto pôjdeme, tak sa budeme môcť opucovať. To kúkaj. Ešte orechy tu sú. No a my vstupujeme do ďalšej miestnosti. Aj to je v podstate otázka, na to títo miestnosti voľakedy slúžili. Uvidíme nejaké pozostatky starých matracov. Tu máme nejaké dvere. Tu je nejaká zárubňa drevená. Ďalšie dvere. Tento máme nejaký stolek. Neviem, či to je rebrík, alebo čo to tam je. Rebrík v pozadí. No a kúkáme, strecha deravá, je rešeto. Jak po bombardovaní. Ach jo. Škoda, že sa nedá hore kúknúť, jak to tam vypadá. Dobre. Auaj. Chudátko, jak som doprlený.
Tu aj takíto panáci sú nakreslení. Au. Dobre. Tu vstupujeme do ďalšej místnosti. Tady to vypadá tak, že v podstate, keď sme tu byli naposledy, tak ostalo tu v podstate všetko nezmenené. Aj títo dve zárubne, takto, jak sú tu. No samozrejme jamy pravdepodobne asi po potkanoch, alebo po nich počem. No tí sú ešte väčší, ak byli naposledy. Štvrtá ríša, United to the Fourth Reich. Co to znamená? Je to štvrtá ríša, no. To máme toto dobré označenie. No. Au. No. Akurát sa mi zdá, že táto skriňa tu takto nebyla. Tá byla hen tam opačne. Tady, tu, o túto stenu to bylo oprité. Takže pokúsime sa dostať ešte vedľa, hen tam. Do tej miestnosti. Čakaj, ja si musím dať takto brýle, lebo nemám ich kam pichnúť. Dobre. Takže paráda. To zase bude vylezanie od táto. Páj, netopí. Ty kokos. Jak som sa lakel. Nesmej sa. To není násmích, hej David. Čuješ? To není násmích, to je naplač. Človek to nečeká, bum. A letajúci myš. Neviem, čo to tu bylo asi nejaké místnosti, víš, či tu nebyla nejaká kuchyňa, alebo niečo také. Alebo nejaké no ne, místnosti na ubytovaní. Je. I vole. Normálne tuším, mám srdce v gaťach. Dobre. Ešte tu máme nejaký cik núdzový východ. Takže tady to máme. Tady odzadu. Dobre, tady to sa trepať nebudeme. Takže v podstate my pokračujeme ďalej. Dobre. Au. Fú. No. No to ešte tu nevideli si nejaké sklady, alebo co v podstate. Lebo na nic inší to nevypadá. Bo tu ešte sú ešte netuším nejaké klince natlčené. Alebo skôr toto vypadá, víš jak? Jak keby tu byla garáž. Tady. Pokiaľ to ešte fungovalo normálne, víš, to vypadá, jak keby tu byla garáž. Tu samozrejme máme bazén. Takže tady pravdepodobne bývali normálne, je možné, že tu bývala dokonca nejaká normálna rodina. Asi ich prestalo baviť bývať v lese.
Fú. Hen to vypadá jak psačí búda. To bylo pro slepky. Pro co? Pro slepky kurín? Môže byť aj to. Je to malé, ale... Ale vidíme, že tu máme nejaké košíčky, alebo čo to je? Toto. Nejaké baganže, teda gumáky. Fú. Tady v podstate byt počas búrky, tak to by som nechcel. A tam je nejaký myšák. Takže je možné, že tu bývala v podstate nejaká rodina aj s deckama. Fú. No. Toto je asi ze starého, jak sa tomu vyprávalo, také tí staré lavorové do toho išli lavore, tam sa kšír, rády sa tam umývali. V jednom byla teplá voda, v druhém byla studená na oplachovaní. Fú. No tak tu samé, to samé myšačínce, baganže. Ježiš, Ježiš, aké pekné veľké netopíry, hen. Ty vole. Jak mi nevlí. To mi vletí do hlavy. Ty kokos, David, to kúkaš, ty vole, ale tu je tých upíru. Ja potrebujem vylezť do krato, kúkaj sa, čo tu je hen. Co ich tu je hen. Pána Boha. Ty vole. Ale, víš, ale letali. Co utekli z Transylvánie? Má to nemôžeš svítiť. Co? Má to nemôžeš svítiť. To nevadí. Ale byla sranda, ne? Ty kokos. Tu nejaké zrkadlielko. Tady určite bylo nejaké umývadlo na umývaní sa. Toto co vypadá, jak búda pro psa, alebo co to je? Tu je nejaká postel. Podľa všetkého, aspoň no, to vypadá, jak by tu byla postel nejaká. Tady v rohu museli byť kamna. A v podstate tam je výduch na komín, do komína. Není to búda, to je z nejakej skrine alebo z niečoho takého. Nefunguje elektrika. Škoda, nefunguje. Ale to je dobré, že nefunguje, aspoň ma nepotrase. No, to sú viešáčky. Dobre, co tu bylo tiež za miestnosti. V podstate tu máš jedny viešáky, tu máš druhé viešáky. Môže byť, že v podstate tady mieli tiež nejaké tí že tu možno sedávali, možno hrávali tady mariáž. Pri flaši slivovice. Fú, takto to tu vypadá, lidi. No v podstate dále ani nemusíme ísť, lebo tu sa dále v podstate to ani nedostaneme, hej.